Srdečne vás vítam, milí priatelia, pri dnešnom videu. Anička filmuje a rozpráva mi to vtipné veci. V dnešnom videu sa budeme venovať prstom na nohách, na rukách. Ukážem vám, ako si ja naprávam palce rúk, ako si naprávam prsty, jednotlivé články prstov. Ukážem vám, ako si naprávam tieto kostičky, zápestné a záprstné. A ukážem vám, ako sa pracuje s haluxom a s kladivkovitými prstami na nohách. Mne sa najčastejšie kazí, alebo najčastejšie si naprávam palce rúk, tu tento klobík. Môžem si to naprávať, aj teraz mi to prasklo, môžem si to naprávať 10-20 krát do dňa, za chvíľu to mám zase naspäť a zase si to môžem napraviť. Neviem, čo s tým mám robiť, pretože jednoducho mi to nedrží z nejakého dôvodu a musím si to občas napraviť. Nemám ale veľké bolesti. Okrem haluxu ľavého, ktorý takisto som si veľakrát musel naprávať a nejakým spôsobom ho stimulovať, aby tam nebol, aby to držalo na mieste. Stalo sa mi raz pred rokmi, že mi začal plesnieť ako keby nechet na pravom palci a nechet sa mi odlúpil. Masíroval som si to, neviem, nejakými olejčekmi som si to nejak riešil a potom som si ten palec napravil, ten článok toho palca na nohe a ten nechet sa mi zahojil. Až potom sa zahojil, keď vlastne som si to napravil, tá energetika jednoducho do toho palca, do toho článku, do toho nechtu nešla dobre. Takže tu je vidno, že to má veľmi širokospektrálne súvislosti a je veľmi dôležité, aby človek bral do úvahy a ja sa snažím brať tieto súvislosti do úvahy, pretože je mi jasné, že všetko so všetkým súvisí a všetko má svoje duchovné pozadie a duchovnú príčinu. A je veľmi dôležité brať veľmi vážne do úvahy duchovné príčiny. A je veľmi dôležité, aby ja ako terapeut som vlastne poznal systém, akým to funguje, pretože len vtedy, keď človek pozná systém, môže v ňom robiť úpravy. To je jednoznačná a vážna vec, pretože tak funguje zákon zdravia a tak vlastne môžem ja, alebo ktokoľvek to robí takúto prácu, skutočne pomôcť druhému človeku na trvalej alebo trvalejšej báze. Takže keď poznáme systém, môžeme v ňom robiť opravy. Opravy prstov, rúk a nôh sú veľmi rôznorodé, sú tam mnohonásobné posuny, rotácie a také blokácie všelijaké. Nie najčastejšie, ako som už spomínal pred chvíľou, ide do blokácie palec a konkrétne tento klb. To znamená, počuli ste, ako mi to prasklo, tento nechce prasknúť. Tu je klbné spojenie, tu, a musím si dať palec za klbné spojenie a potlačiť to smerom do dola. Toto je veľmi častá vec, hlavne u masérov a u takých ľudí, ktorí pracujú rukami. Palec sa vlastne dostáva do tejto nesprávnej pozície dohora. Bolí to potom tu, takže treba si to takto potlačiť smerom do dola, odtiahnuť to trošku a takto to potlačiť. Veľmi často tento klbík ide do blokácie, to znamená, potrebujem ho takto rozhýbať a tlačiť smerom do dola. Takisto tento trošku ho odtiahnem a tlačím do dola. Niekedy je potrebné napravať aj tieto klbíky. Aj mne vyskakujú niekedy, to znamená, teraz trošku niečo prasklo. Takže tlačím do jednej strany, do druhej strany a snažím sa to tak nejak vyslobodiť. Viete, teraz mi to skočilo na miesto, bolo to potrebné stlačiť tam. Tento mi nejde. Tieto klbíky takisto odtiahnem, pohybujem to a tlačím to smerom do dola. Väčšinou mi to vyskakuje smerom sem, to znamená takto dohore. Veľmi často si napravám tieto posledné klbíky prstov. Aj ľudia, ktorí majú reumatickú artritídu, si ich potrebujú naprávať a rozhýbávať ich, aby vlastne tam nezamrzli. To sa odtiahne a zatláča sa smerom tu dolu. Tu je vlastne ten posledný klbík, tu, takže sa odtiahne a zatláča smerom dolu. Mnohokrát ľudia, ktorí majú ťažkú artritídu, takýmto spôsobom si dokážu tie prsty zachrániť a môžu do tej ruky niečo chytiť. Čo sa týka kostí zápestných a záprstných, tak vlastne tu je klbné spojenie kostí, to je toto, vidíte to. To znamená, tu klbné spojenie
je veľmi často v blokácii, respektíve veľmi často až tak nie je, ale niekedy je v blokácii, bude to utopené smerom do dola, alebo je to smerom do hora, takto vytrčené do hora, alebo utopené do dola. Keď to je smerom do hora, nahmatám si to, a je tam hrča, bolí to, tak si to zase odtiahnem a trošku si to takto zatlačím. Odtiahnem a zatlačím. Keby to bolo opačne, že to je utopené, že si tam nahmatám vlastne, že je tam diera, tak si dám palec na druhú stranu a vytlačím si to smerom dohora. Hej. Tu si to tlačím presne na toto klbné spojenie, respektíve zaň. Hej. Keď sa jedná o túto kosť a je utopená, tak musím byť trošku ďalej. A takto si to vlastne dávať na miesto. Keď sa jedná o palec nohy, najčastejšie samozrejme je problém s haluxom a ja som tu mal trošku halux a napravám si ho občas. Mal som ešte v mladosti tento klb nejaký vyklbený a celé to mám také zhrubnuté. Takže keď si to robím, tak že si ho odtiahnem a takto si ho vlastne tlačím buď tam, alebo si ho odtiahnem a tlačím si ho na túto stranu. Samozrejme, väčšinou je to posunuté smerom tam, táto kostička voči tejto a treba to odťahovať, dávať smerom tam, ale nie je to niekedy aj opačne. Veľmi často sa mi dostáva do blokácie tento klb tohoto prstu. Napravím to Anička, alebo napravím si to aj ja sám. A to tak, že si ho chytím, ten palec, tu si ho zachytím za to klbné spojenie a silným trhnutím si ho skúsim, vidíte to, ako by skočil na miesto. Silným trhnutím si ho napravím a vlastne tá bolesť odtiaľ to mi ustúpi a je to zase v poriadku, ale niekedy si to skutočne musím napravať aj každý deň. Ďalej si ešte napravám aj tieto klbiky niekedy, veľmi málo kedy, ale občas si to robím. To znamená, tieto klbiky zase odtiahnem a tak si ich rozpohybujem. Takto sa opravujú kladivkové prsty, že sa to odtiahne a vlastne takto sa to napráva. Idem do týchto klbikov. Tu je ten klbík, vlastne odtiahnem ho a vlastne snažím sa ho tým tlakom do dola vsadiť a rozpohybovať tie kladivkové prsty, ktoré sú takto zamrznuté, rozpohybovať ich, aby vlastne sa spamätali a išli na miesto. Niekedy je potrebné napraviť si aj tieto kostičky priehlavku, takže zase, keď to mám, funguje to podobne ako na ruke, keď to mám dovonku, tak si to zase odtiahnem a môžem si to palcom takto natlačiť. Keď to je opačne, tak idem proti, potiahnem si to a snažím sa to vlastne týmto palcom zase natlačiť tu. Veľmi dobré je s haluxom robiť ešte jednu vec a to takto si ho vlastne rozhýbavať, aby ten klb nezamrzol. Veľmi podstatné ešte myslieť na toto klbné spojenie u haluxu a to buď si ho naprávať smerom takto, že ho tlačím smerom tam, alebo si ho naprávať smerom tam, alebo niekedy smerom do dola, smerom tu. Jedná sa o vlastne toto klbné spojenie, ktoré je tu. To znamená, to je prvé, druhé a tretie. Prvé, druhé, tretie. Veľmi zaujímavý spôsob, ako si uvoľňovať halux, ktorý je chronicky bolavý a chronicky taký zatvrdnutý. Kúpil som si v galantérii pružnú gumu. Mám to zavesené na zábradlí. Takto si ju otočím. Pomerne silnejšie dookola, aby mi to držalo. Takto si to chytím do ruky a týmto spôsobom vlastne uvoľnenou nohou si budem ten halux vlastne uvoľňovať do každej strany. Do jednej strany, do druhej strany. Alebo len váhou vlastne nohy sa mi ten halux a ten palec celý dostáva ako keby na správnejšie miesto. Veľmi zaujímavá vec, ktorá by mohla niekomu pomôcť. Takže takto
Takto by som si to možno neradil, kebyže mám chuť a kebyže mám veľké problémy s halúpsom. Takže kto si to bude robiť, nech sa páči, prajem vám veľa šťastia v tej prieť o nejaký roh. Dám si tú palicu zhruba, tlačím niekde tu zatlačením mojím do každej strany.